Okay. Ahojte. Ahojte. Nazar Miloš. Čau Dneska sme tu s témou peniaze sú ako hnoj. OK, Miloš, cez koho investuješ? A ja osobne mám obchodníka s cenými papiermi, je to kon konkrétne a, EIC, náš slovenský a, obchodník s cenými papiermi. Mm, OK, mm, prečo cez obchodníka s cenými papiermi? Ako som spomínal, a, pre mňa je tiež rovnako ako pre bežného Slováka a, dôležitá tá pohodlnosť. To znamená, že nastavím si trvalý príkaz a nejakých 20-30 rokov absolútne nemusím riešiť nejaké úpravy, zmeny, pokiaľ samozrejme nenastane nejaká výrazná situácia na trhu, ktorá by prišla s niečím výhodnejším, než sú samotné ETF fondy. Ale samozrejme, to nevieme. Hej, takže preto mám zvolené práve EIC, obzvlášť skrz vhodnú poplatkovú štruktúru a samotnú pohodlnosť. Hm, OK, to znamená, ty si taký uh, pohodlný gaučový investor, ktorý tak. si, si prtká do gauča a jeho peniaze sa mu Tak. OK. Uh, minule sme si spomenuli, že banka nie, môžeme potvrdiť to, že banka je, čo sa týka investovania, smrť. Banka je smrť. <laughs> OK, do čoho konkrétne investuješ, teda v tom obchodníkovi s cenými papiermi, bavili sme sa ešte v minulom podcaste, že investuješ do ETF-iek, do ktorého konkrétne ETF-ka? Ja konkrétne, mám, ja konkrétne mám... viacerých. Ja konkrétne mám, ako hovorím, v jednoduchosti je krása. A hmm. Ja investujem do SMP 500 v eurách, čiže nejakým hmm. spôsobom nakupujem košíček 500 najväčších amerických spoločností a jednou platbou, nazvime to takto, pošlem 50, 100, 200 eur a nakúpim si kvázi ako keby 500 spoločností. Hmm. Dobre, o, ako si si vyberal z tých množstva ETF-iek? prečo to Starland púr Poor mm. si vyberal? Čo sú mm -hmm. také kritéria pre teba dôležité pri tom ETF-ku? OK, nechcem veľmi zachádzať <laughs> do tých uh, technických detajlov, určite o tom bude zrejme nejaký samostatný podcast, ako vyberať ETF-ka napríklad. Uh, pre mňa teda bolo dôležité to, že teda investujem v eurách, nemusím podstupovať nejakú menovú konverziu, keďže väčšinou je s tým spojený buď nejaký poplatok, alebo je s tým nejakým spôsobom spojené riziko toho výkyvu tej meny, čiže Um, investujem v tých peniazoch, v tej mene teda, uh, ktorú, nazvime to tak, že zarábam. Mm -hmm. uh, toto bol jeden uh, z, tých, uh, z tých kritérií, teda jedno. Uh, následne mm, išlo akumulačné etf to znamená teda, že uh, takzvaná dividenda sa reinvestuje v rámci fondu, nie je mi vyplácaná na účet, uh, s ktorú, čím na, je, ktorú následne musíš, ktorú následne musíš daniť, áno, Musíš ale toto je zase otázka, či to reálne ľudia robia. Je s tým spojený ďalší nejaký, nejaký administratívny úkon, častokrát veľmi otravný, obzvlášť skres tie dividendy, že to proste pristane na účte a už tam vzniká tá, tá daňová povinnosť. A následne konkrétny výber samotného, samotného ETF-ka, teda ten index, ktorý to dané ETF trekuje. To znamená, ja konkrétne mám od BlackRocku teda iShares SMP500, uh -huh. ktorý teraz sleduje uh, index S&P 500 uh -huh. Čiže ja jednoducho um, verím v ten index uh, z dlhodobého hľadiska, lebo je tu s nami už pár desaťročí, takže nie je to žiadny um, nejaký, nejaký výstrelok poslednej doby, že toto ETF-ko teraz prekonalo všetky ostatné, tak ja som si ho zvolil. Uh, nie, uh, ja skôr som na tie data a nejakým spôsobom samozrejme musíme furt brať do úvahy, že tá prechádzajúca výkonnosť nie je zárokou tej budúcej, preto vyberať etf na základe toho, že zhradiť si ich podľa toho, ktoré sú najvýkonnejšie, nie je tá správna cesta. A s tým sa ale samozrejme niekedy stretávame na trhu, že, že tie portfólia sú veľmi šialené niekedy nastavené. Takže skrátke do tohto investujem ja. Spomenul si aj iShares, to znamená aj tá spoločnosť, tá správca, spoločnosť, Áno. ktorá je za tým je dôležitá. Áno, okay. v podstate, v zima. V podstate BlackRock jeden z tých najväčších na svete. Čiže hmm. tam je tiež nejaká tá... nazvime to, že istota toho, že, že, že s tými peniazmi narábajú tak, ako by mali. Hmm. To ostara tam je určite naliatých strašne veľa peňazí. je dôležité aj to, že to veľkosť z toho je. Veľkosť z toho fondu, fondu. Chcem sa ťa ešte opýtať, že skúste ešte možno to star NPUR, predstav si povedal, že tam je 500 najväčších amerických spoločností, hmm. ktoré sú tam, že... Nejako, že sú tam z nejakej oblasti technologickej, ja neviem, z ďalšej. Toto je, toto je v podstate ďalšia výhoda um, toho daného ETF, že je takzvané diverzifikované. To znamená, že uh, nekupujem si teraz napríklad akcie iba Apple alebo Microsoftu alebo, alebo Google. Jednoducho, uh, je tam tých 500 spoločností, to znamená, že... Mm, nejdú peniaze iba na jednu, na jednu, danú spoločnosť. To znamená, že rozdelujem to riziko v čase a hlavne síce jedným nákupom kúpim 500 spoločností. To znamená, že keď náhodou nejaká z nich krachne, čo nie je až tak časté, aby veľké spoločnosti krach, krachli, samozrejme krachujú rôzne spoločnosti, ale sú určite kritéria, ktoré musia byť splnené, aby ten daný, teda spoločnosť bola, bola pripustená, aby mohla byť v tom fonde. Janko, mňa by zaujímalo ešte, že koľko investuješ ty. Lebo mm -hmm. prepokladám, že asi nemusím sa ťa pýtať, že či sú to etf ale mňa by práve zaujímalo, že koľko tam posielaš mm -hmm. ty. Uh, ja takisto investujem do toho Startup Pur. okrem iných veci. Ja mám akože, vieš, že mám, investujem aj do reality nehnuteľnosti a tak, ale to je zase na, na inú tému. Uh, ja investujem konkrétne 500 eur mesačne dnes, aktuálne, uh, lebo mám tam nejaký za tým cieľ a mojou pointou tiež alebo pointu moje uh, investovanie je tiež tá diversifikácia. Uh -huh. to je aj, z toho vznikol aj ten názov, že riadím sa veľmi jednoduchým uh, výrokom, že peniaze sú ako hnoj a musí, musíte ich rozhádzať po poli, inak budú smrdeť. <laughs> to povedal jeden uh, mudrý muž, Jean-Paul Getty. Uh, Doplním ti, že ja proste sledujem aj ten cieľ za tým investovaním, že môjim aktuálnym cieľom je nahromadiť alebo nakumulovať majetok vo výške 1 milión eur. Uh -huh. okay? To som si ja nejako takto určil. Môj časový horizont je na dôchodok alebo do dôchodku. Uh -huh. Uh -huh. Uh, takže to tiež treba sledovať pri tých investíciách. A sú tam samozrejme ešte ďalšie uh, iné parametre, uh, ako diversifikácia, ako ten časový horizont. To potom sa robí nejaký taký investičný trojholník a mm. tam ešte je také, že likvidita a riziko, skús k tomu sa nejako ty vyjadriť, že čo mm. to je, objasni mi to zase veľmi jednoducho. Likvidita, teda veľmi, veľmi rýchlo, akým, ako, ako rýchlo, za akú jednotku času sa viem dostať reálne k tým peniazom. A by povedal, že, že akciový trh je veľmi likvidný, z jedného pohľadu áno, je to pravda, lebo on, ja viem veľmi rýchlo, keď je, keď je proste burzový deň, normálne bežný uh, pracovný deň, kedy sa obchoduje na burze, tak ja k tým peniazom viem prísť veľmi rýchlo. Len treba sa pozrieť na to z, z takéhoto širšieho hľadiska, že čo keď ja po tie peniaze potrebujem teraz, ale je nejaký prepad. Je veľmi známe, veľmi, veľmi často sa o tom hovorí, že vyberať v nejakých prepadoch veľmi zmysel nemá, pokiaľ niekto má dlhodobý horizont. Preto na jednu stranu áno, akciový trh je veľmi likvidný a na druhú stranu je veľmi nelikvidný, lebo keď je jednoducho zlá doba, tak nie je vhodné siahnuť po tých peniazoch. Ale je to furt možné. Kto uh -huh. reálne potrebuje existenčné problémy a reálne potrebuje tie peniaze, môže po nich siahnuť. Ale vždy teda my napríklad našim klientom odporúčame mať nejakú, nejakú rezervu, uh -huh. a, aby teda nemuseli siahať na tieto dlhodobé investície. Tak to je zase v súvislosti s to diversifikáciou, že proste nemá všetky, Warren Buffen hovorí o tom, nemá všetky vajíčka v jednom košíku, vytvárať rezervu a mať to aj niekde inde. Presne OK, tak. a čo, čo to riziko? To riziko, samozrejme, keď máme peniaze len tak uložené v banke, my nejakým spôsobom nepodstupujeme nejaké riziko, ale následne na základe toho tam nemáme ani žiadny výnos. Čiže čím vyššie riziko my podstúpime v tej investícii, tým môžeme očakávať nejaký väčší výnos. Takže aj keď sa hovorí, že krypto ide iba hore, tak áno, krypto je veľmi rizikové aktívum. A jednoducho má tiež svoje obdobia, má tiež nejaké svoje cykly a tiež to neznamená, že tým, že je to najviac rizikové, tak to aj najviac vynáša. Hej. Určite má svoje obdobia, kedy určite prekonáva ten akciový trh, ale pokiaľ sa bavíme o, o tom bežnom investovaní, o nejakom pasívnom investovaní, dlhodobom investovaní, tak určite je ten akciový trh viac overené aktívum, než nejakým spôsobom to krypto. Hm. To znamená, moja otázka znie, Kedy je najlepšie investovať? No, kebyže viem, tak začnem oveľa skôr, ako som začal. A, takže určite najlepší čas je hneď teraz. Druhý najlepší bolo včera. A tretí najlepší bolo niekoľko rokov dozadu. Ne? Čiže a čím skôr človek začne, má dlhší ten časový horizont, kedy jednoducho bude trh rásť, bude trh klesať. A na základe toho... Uh, tie peniaze budú pracovať a zhodnocovať sa uh, v čase. Čiže nakupuje sa lacnejšie, nakupuje sa drahšie, cena sa priemeruje mm. a eventuálne si tým nejakým spôsobom z dlhodobého hľadiska zaistíme poražanie tej inflácie. Hm. A to sa takisto riadíme <kým> starým japonským príslovím. Peniaze rastú na strome trpezlivosti. Tak, tak, tak. Uh, OK, ďakujem ti za, za, dnešné zdieľanie s tým, že kde investuješ, ako investuješ, na základe čoho. Uh, v nasledujúcej téme o investovaní sa už dotkneme tých poplatkov, ktoré sú ako veľmi dôležité, ako sme si povedali. A budú tam padať financvácky. Okay, super. Po tomto podcaste nás klienti budú mať veľmi radi. Možno finančné <laughs> inštitúcie alebo sprostredkovateľ nie až takto. To Ešť nevadí. Vás, ďakujem Miloš. Majte sa. Ďakujem aj majte sa.